Takto vyzeral môj prvý majstrovský zápas na americkej univerzite. Čaute kamoši, toto je part 2 tripu do Alabamy, kde dnes odohráme prvý majstrovský zápas proti University of Alabama v meste Huntsville. Univerzita, proti ktorej dnes hráme, patrí medzi tie lepšie a tu v Amerike sa robia rôzne rankingy a im patrí 20. priečka v celej krajine. Medzi tým, čo rozprávam, ste mohli vidieť slúbený room tour našej hotelovej izby, ktorý som vám včera slúbil, tak napíš do komentu, či sa ti izba páči. Za mňa je super a teším sa na ďalšie vonkajšie zápasy. Ráno sme mali spoločné raňajky a klasicky som ochutnal všetko, čo som videl. Po raňajkách bol už čas sa zbaliť, ale zápas sa začínal až po obede, preto sme vyrazili na obed, poprechádzali sme sa a potom sme vyrazili na zápas. Dnes nám zápas nevyšiel a prehrali sme 2-0. Ja som začínal z lavičky, ale nastúpil som už v 20. minúte, tu sa totiž to strieda inak ako u nás, ale rozdiely medzi slovenským a americkým futbalom vám natočím samostatné video, tak daj follow. A tu sú góly, ktoré sme dostali. To je na dnes všetko, tak daj follow, aby ti neušli videá zo života na americkej univerzite.